Odo mňa sú asi najväčšie očakávania, ale ja kričku nemám rád, takže dávajte si bacha. Mne to nešlo ani nabrať. Ty hovoríš len to, že som nenavaril, ale chutilo ti. Nie, nechutilo mi, lebo za mňa je to akože surová zelenina, ktorá nie je dochutená. Ja si myslím, že k dnešnému dňu som navaril najlepšie. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.